Otázka, ale kde je podstata problému? Nejde o to, či je nová alebo stará autorita. Ide o to, čo my chápeme pod pojmom autorita. V akejkoľvek oblasti ľudského života. Čo je to autorita? A to je práve tá nechutná, ťažká, nepríjemná, možno nepríťažlivá teória. Čo to je autorita? Autoritou človek v oblasti medicíny, autoritou v oblasti, náboženstva, v oblasti, techniky, kultúry, športu. Čo je autorita? Zmysel autority spočíva v tom, že autorita slúži človeku. Autorita má sprostredkovávať človeku, ja to teraz veľmi schematizujem a zjednodušujem, sprostredkovávať pravdu a svetlo, ktoré človekovi umožňuje žiť viac ľudsky, viac v miere svojej dôstojnosti. Čiže autorita slúži človekovi. Lenže čo my považujeme automaticky za autoritu? Niekto má titul pred menom, za menom a je autorita. Prečo? Pretože sa predpokladá, že ten certifikát, zvaný diplom, či doktorský, alebo akýkoľvek iný, automaticky sa predpokladá, že ten človek, ten certifikát, slovo certa v latinčine znamená istota, že je isté, že ten, kto má nejaký diplom, nejaký titul, že skutočne je zdrojom pravdy. No to už dávno neplatí, pretože ja už sa skutočne riadím tým, čo mi povedali veľmi múdri ľudia v minulosti pred desiatkami rokov, že to, že ešte máš papier na hlavu, neznamená, že v nej niečo máš. A medzi vzdelaním, titulom a poznaním nemôžeme vždy dať znamienko rovná sa. Ale autorita má človekovi slúžiť. Ona mu má sprostredkovávať pravdu, ktorá bude svetlom jeho života. A tu vidíme, že určité autority si vyberú iba časť pravdy a tu sprostredkovávajú ľuďom a ešte do toho nabalia určité posolstvá. Máme tu osamelých jedincov, ktorých ste vy nazvali novou autoritou. Ja si myslím, že autorita nevyplýva ani z funkcie, ani zo vzdelania, ani z ničoho, čo dnešná spoločnosť uznáva, či je človek známy alebo neznámy, či je na takej alebo onakej post, či má taký nejaký sociálno-ekonomický status alebo je verejne známou osobou, ale autoritou je ten, kto sa úprimne hľadá pravdu, spoznanú pravdu prijíma do svojho života a sprostredkováva ho ľuďom. Lebo tá pravda je prvou podmienkou slobody. A teraz tieto, nazvali sme ich teda nové autority, to sú zatiaľ jednotlivci, alebo málo jedincov, ktorí vyzývajú k typicky ľudskému správaniu, k opatrnosti, k zváženiu situácie, lebo to je veľmi vážny zákrok, ak ide napríklad do vakcináciu. A títo ľudia, aj po odbornej stránke zdatní, sú autoritami nie preto, že oni majú lekársky titul, alebo taký titul, alebo onaký, alebo niekde pracujú. Oni sú autoritou preto, ktorú ľudia potom prirodzene nasledujú, lebo hovoria pravdu. Lebo slúžia človekovi cez sprostredkovanie pravdy. Tej pravdy, ktorá sa zamlčiava, ktorá sa marginalizuje, ktorá sa vytesňuje z hlavného mediálneho prúdu. Lebo my keď chceme hovoriť o tých experimentálnych preparátoch, tak my musíme hovoriť o zložení tých preparátov, o funkcionalite, farmakodynamike, farmakokinetike, toxikologické hľadisko a podobné ďalšie veci. Čiže buď tú pravdu povieme ľuďom celú, alebo potom s tými ľuďmi manipulujeme. Takže nech sa diváci, alebo poslucháči, alebo občania Slovenska nečudujú, že sú tu jedinci, ktorí sa snažia slúžiac pravde, sprostredkovať ľuďom to, čo im tá oficiálna propaganda zatajila. Veď to je úplne jednoduché. A potom nech sa nečuduje systém, že ľudia, ktorí túto pravdu ľuďom sprostredkovajú za cenu častokrát veľkých obetí a následkov, že sa skutočne stávajú novými autoritami, pretože sú nositeľmi pravdy.